Akadémiu Ready to Lead sme vytvorili preto, že na Slovensku je stále menej ako 25% žien na manažérskych pozíciách. Ženy vedú inak a to je presne to, čo svet potrebuje. Odomýkame ženský potenciál formovať budúcnosť. Keď som do akadémie vstúpila, mala som na starosti jeden projekt a hneď po skončení tohto programu som dostala teda ponuku zobrať na seba viacej zodpovedností a aj vďaka tomuto programu som sa rozhodla túto ponuku prijať, pretože mi dvihol sebavedomie a dnes robím HR direktora v jednej IT firme v Košiciach, čo by som možno nerobila bez tohto programu, lebo by som na to nemala odvahu a neverila by som sama seba. Táto akadémia mi konkrétne pomohla v tom, že som sa zamerala na leadership. Pustila som všetky ostatné aktivity a zamerala som sa presne na tento smer a v tomto smere napredujem. Práve preto, ak si neveria, tak jednoznačne by sa mali na tento program prihlásiť, pretože je to spôsob, ako získať sebavedomie na to, aby dokázali meniť veci okolo seba. Po akadémii Ready to Lead nám vznikol Circle, kde sme sa vlastne začali stretávať ženy, absolventky tejto akadémie. A doteraz sa stretávame a podporujeme sa v pracovných činnostiach a doteraz spolu vlastne vychádzame, kontaktujeme sa a takto sa podporujeme. Som pripravená ísť.